Dobrý deň. Európska centrálna banka nám v týždni odporúčila mať doma hotovosť aspoň na prvé 3 dni prežitia, keď klaknú bankomaty. Švédsko znovu obnovuje povinnosť príjmať hotovosť a odporúča, aby každý mal po ruke aspoň 100 eur. 3 týždne dozadu bol Irán tretím najväčším exportérom močoviny na svete. Teraz je všetkým jeho 7 závodov vyradených. Hnoju bude nedostatok. Plyn po útoku na katarský export skvapalneného plynu zdražel o 30%. Trump prosí spojencov, aby mu s Iránom pomohli, lenže od NATO, ale aj od Číny dostal košom. Starmer aj Macron mu odkazujú, že toto nie je ich vojna. Angličan vie, že doma posledné roky o čelné funkcie v štáte zápasí pôvodom Ind s Pakistáncom. Francúz sa kvôli nespratným migrantom bojí v Paríži a Nice večer výzvon. Logicky sa Trumpa pýtajú, ako to má premyslené, ak útočí na 90 miliónový Irán, kde ďalšie milióny Iráncov sú roztrúsené po Európe. Ako chce Iráncov dostať k rokovaciemu stolu, keď raketou zabil 160 detí na dievčenskej škole, Chameneiho, jeho dcéru, zaťa, nevestu, vnúčku, keď nastúpil jeho syn, zabil mu ženu a syna. Potom to má iránske vedenie prisadnúť si za rokovací stôl a povedať: odpúšťame, poďme podpísať mierovú zmluvu? Zelenský na konci januára tvrdil, že družbu opraví za 6 týždňov. Teraz hovorí, že potrebuje ďalších 6. Európa s výnimkou Fica a Orbána chce Ukrajine požičať ďalších 90 miliárd. Putin financuje vojnu proti Ukrajincom aj z peňazí za plyn a ropu, lenže Trump teraz za 3 týždne vojny vystrieľal viac patriotov, ako USA dodali Ukrajine za celé 4 roky vojny. V Iráne už minul 20 miliárd a žiada kongres o ďalších 200. Európska ekonomika brzdí, povedal niekto, kto a z čoho bude Ukrajinu ďalej financovať a vojensky podporovať? Na domácom piesočku zatiaľ koaliční babráci zrušili zákon, ktorý sami schválili. Šimečka nahral video o kšeftoch Hlasákov tam, kde Hlas už mesiace nesídli. Prvý kotrmelec spravili Šimečkovci, keď sa pod odvolanie Šimkovičovej nepodpísali, ako zákon káže 30, ale len 28. Nevšimli si, že niektoré dokumenty majú aj zadnú stranu. Nedávno domotali schôdzu tak, že koalícii napokon stačilo 51 poslancov v parlamente, aby prijali uznesenie proti Ukrajine. Šimečkovo fopá s videom, kde o 5 kilometrov minul centrálu Hlasu, pobavilo a prču si z nás robí aj komplet celá vláda. Polepšiť si paušálnymi výdavkami o 300 eur mesačne v čase, keď zdražajú menučka a ľudia rozmýšľajú, že budú jesť doma, to chce hrubú kožu na tvári. Keby tak radšej našich strandistov napadlo legislatívne spraviť zo zdravotníctva z časti uzavretý systém. Teda, aby väčšinu zarobených peňazí museli oligarchovia preinvestovať v zdravotníctve. Tým by sme vyriešili 2 problémy. Oligarcha by sa nemusel trápiť, či si kúpi private jet s 1 alebo s 2 radmi sedadiel. Po druhé, nám by odbudla starosť nezabudnúť si do nemocnice pribaliť toaletný papier a vlastný príbor. Ale hlavne, že sa bavíme. Vítajte v politike.